Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa JavaScriptovej knižnici menom PhiJS. V dnešnej lekcii budeme pracovať so šírkou a výškou plátna. Zmazal som celý obsah súboru 1.js. Začíname úplne od začiatku. Ponechal som iba súbor index.html. Ako už vieme, PhiJS obsahuje dve základné funkcie, ktoré volá samotná knižnica. Prvou funkciou je setup. Táto funkcia sa zavolá raz pri štarte programu. Tu nastavíme veľkosť plátna. Nastavíme tú veľkosť na 600 pixelov, šírka, výška. Môžeme tu nastaviť aj farbu pozadia. Bude sivá, takže číslo 127. Uložíme a tu máme to naše plátno. Zmenšíme trochu veľkosť, aby som nemusel meniť veľkosť okien. Dáme 500. Prejdeme na funkciu, ktorá sa vykonáva opakovane. Každý frame, každý snímok, a to je funkcia draw. V tejto funkcii aj skôr nakreslíme vodorovné pásy zelenej farby. Nebude nás zaujímať ťah, takže dáme žiadny ťah. A vyplň si zvolíme nejaký taký zelený odtieň, tak prvé číslo červené dáme 100, zelenej dáme 200 a modrej vyskúšame 50. A teraz budeme kresliť tie vodorovné pásiky. Využijeme na to cyklus for. Začneme s indexom 0. Ten index nám bude určovať číslo riadku. Takže budeme to opakovať, pokiaľ číslo toho riadku bude menšie ako výška plátna, a budeme to zvyšovať o 20. V množinových zátvorkách napíšeme, čo sa bude diať. Tak ideme kresliť s touto výplňou, ktorú presunieme dovnútra toho cyklu, pretože tá výplň sa bude meniť, keď budeme kresliť zvislé pásiky. Takže najskôr zastavíme na takúto, mala by to byť nejaká zelená farba. A to zelenou farbou ideme kresliť obdĺžnik. No a potrebujeme tam x-ovú súradnicu. Budú začínať tie obdĺžniky všetky stĺpci 0. Riadok sa bude meniť podľa toho i, vždycky o 20, takže začneme riadok 0, potom riadok 20, 40, 60, 80 až po výšku plátna, čo je 500. Šírka bude toho obdĺžnika na celú šírku plátna, takže použijeme zabudovanú premennú šírka a
výška bude 10, aby tam boli nejaké medzery medzi tými zelenými pásikmi. Uložíme to a máme zelené pásiky. Teraz ideme urobiť biele pásiky, a to tak, že hneď ako urobíme tento jeden zelený pásik, tak hneď urobíme biely pásik smerom nadol. Takže výplň bude 255, to je biela farba. A budeme robiť znova ten obložník. A ten bude mať stĺpec, sa bude teraz meniť. Začíname v stĺpci I. Riadok, že začneme od toho horného riadku. A šírka bude 10 a bude to na celú výšku. Takže použijeme tú premennú výška plátna. Uložíme a máme hotový obrázok.